sa pekne, pekne sa postav. Tak. Mám narodeniny. No a zagratuluj jej. Tak. Idem ti spevať Slovenský. Alles Gute, viel Glück. Alles Gute, viel Glück zum Geburtstag. Liebe Tereska. Alles Gute, viel Glück. Jej, ďakujeme, to bolo krásne. Pusinku, pusinku. Jaj, teda to bolo perfektné. Ukáž, čo to je. Ukáž, čo to je. No ukážte, ukážte. No počkaj, to nejde. No, čo tam je len skované? Teda to vyzerá krásny darček. Kitty. Na perne. Ježišmária. Hello Kitty. No rozbalte to teda, pozrieme, čo to tam... No. No čo, nejde to? Počkajte, aby to nespadlo. Počkaj. Až to je lízatka. Ježiš, teda tá mamina. A čo to tam? Cukríky. A čo to? Kochlíček. Tereska, pozri, aký krásny kochlíček. A kytinku. Jú, teda. Cukríky. Ja. Tie sú dobrúčké. Kochlíček krásny, že? A čo to tam ešte máš? Kopu cukríčkov, teda tá Silvinka. Teda. Taký dukátik, že? No, to je čokoláda. A tá kytinka, ukáž prosím ťa, čo ti to tam je ako kytinku? Tá je krásna. No teda, ďakujeme Silvinka, poďakuj sa. Ďakujem, Silvinka. Dobre, čačena. Ďakujem aj Leuškovi. Krásne gratuloval.